Jeseň a divina idú neodmysliteľne spolu. My si dnes pripravíme chrbát z daniela so šípkovou omáčkou a slaninovým trhancom. Najskôr si zviažeme mäso, že máme tu danieli chrbát, pokojne môže byť jeleň alebo srna. Zviažeme špagátikom, následne osolíme, okoreníme, pridáme prepustené maslo, kúsok cesnaku, tymiánu. Ako náhle mäso zo všetkých stran opečieme, preložíme na plech a dopečieme na 150 stupňov 8 až 10 minút maximálne. Teraz si pripravíme vlastne tú šípkovú omáčku. Ja tu najskôr pripravujem odvar, kde je len voda, bobkový list, nové korenie, celé korenie. 5 minút necháte zovrieť a vlastne tým odvarom budete podlievať. To vám uľahčí tú prácu, potom loviť to korenie v tej omáčke, alebo aby sa vám nerozmixovalo priamo v tej omáčke. Čiže odvar mám hotový, vymením za pandicu alebo za kastrólik, v čom sa vám bude dobre robiť tá omáčka, a začneme s tým, že zarestujeme slaninku. Potom pridáme nakrájanú koreňovú zeleninu, čiže mrkva, zeleň, petržlen. Ako náhle sa dobre zarestuje, pridáme cibulku a už začíname pridávať cukor, sol korenie teda, dáme ten odvar, šípkový, džem, brusnice a podlejeme vývarom, ktorý máme hotový, a vlastne tým odvarom z toho korenia a dusíme do mäka. Príloha k mäsu slaninový trhanec. Najskôr si orestujeme slaninu do chrumkava. A na trhanec potrebujeme múku, môžeme pridať trošku kypriaceho prášku, aby nám to podlielo. Vajcia, máme mlieko, prepustené maslo, trošku soli a vytvoríme také hustejšie, ako keby palacinkové cestičko. Takže cesto máme pripravené, to také hustejšie palacinkové, ako som povedal. A pridáme si prepustené maslo, na ktorom to budeme pripravovať. V podstate necháme rozpustiť, aby sa nám nepripalovalo, čiže pomaličky budeme nalievať a pripravíme si trhanec, ktorý potom vidličkami roztrhneme. Dôležité je, aby sme ho piekli pomaličky, aby v strede nebol surový a sa nám rovnomerne prepiekol. Zelenú omáčku máme, dáme si ju rozmixovať a finálne dochutíme. Môžeme kúsok masla a doladiť chuť. A medzi tým si pripravíme na servis ešte na slaninke zarestovanú koreňovú zeleninu na brunoise, ktorú budeme používať na mäso a na ten dekor, aby sme tam mali tú chrumkavú časť vlastne tej samotnej zložky a koreňovej zeleniny. Čiže postup je ten istý ako v prvom prípade, keď sme začínali. Na slaninke brunoise a zeleninku, medzi tým ideme restovať a stretneme sa pri dekorácii. Typické jesenné jedlo máme na stole, je to divinový chrbát pečený so šípkovou omáčkou a slaninovým trhancom. Dobrú chuť!